pokoj pred pôstom. Zdá sa, že fašianky sú nejak symbol zábavy, symbol svetského života, ale oni majú svoje miesto aj v tom cirkevnom kalendári, takže verme, že tie tradície, ktoré možno naši predkovia mali s fašiankom spojené. Fašian bol vlastne vyháňanie studených chladných dní. Kto dnes neopustil Giraldovce, my čo sme boli aj mimo, tak sme videli krásny slnečný deň za chvíľou, ale v Giraldovciach to bola hnusná hmla, takže povedzme si pravdu, sme tu na to, aby sme vyhnali studené chladné dni a nechali priestor pre teplejšie. Použil som taký výraz, ktorý deti vo svojej scénke budú mať ako hlavné motto: každý z nás má nejaký dar. A to bude takým hlavným motivom možno celého dnešného večera, že ten dar v nás je, že ho chceme používať, to, čo sme dostali od Pána Boha, aby sme to šírili ďalej, a to je najmä služba. ktorý si tvorcom a pánom všetkého. Ty si stvoril celý svet, ale nie len tvoje je stvorenstvo, ale ty si aj pánom času. Na tvoj pokyn vychádza slnko a na tvoj pokyn aj zapadá. V knihe Kazateľ máme napísano, že všetko má svoj čas. Čas búrať, aj stavať. Čas sadiť, ale aj zberať úrodu. Čas mlčať, aj hovoriť, ale aj čas smútiť, a čas aj radovať sa. A my dnešný deň máme naozaj takýto radosti, aby sme mohli sa aj radovať, aby sme mohli naozaj tak... Milí bratia a sestry, milé deti, mládež, priatelia Pánovi Ježišovi Kristovi, v našej evangelickej cirkvi zvykneme všetky spoločné stretnutia začínať mene Božom, modlitbou, ale aj Božím slovom. A po týchto modlitbách chceme si teda vypočuť aj biblický text, ktorý je napísaný v liste Rímskym 12. kapitole, 4. až 8. verši takto. V mene Pánovom. Ale ako v jednom tele máme mnoho údov, ale všetky údy nevykonávajú tú istú činnosť, tak aj my, mnohí sme jedno telo v Kristovi, jednotlivo však sme si navzájom údmi. Keďže však máme rozličné dary podľa milosti, ktorá je nám daná, kto má proroctvo, nech ono súhlasí s vierou. Kto dar služby, nech slúži. Kto dar vyučovania, nech vyučuje. Kto dar napomínania, nech napomína. Kto dáva, nech dáva z úprimnosti. Kto je predstavený, nech je horlivý. Kto činí milosrdenstvo, nech je ochotný. Toľko je slov písma svätého. Amen. Fašianky, Turice, Veľká noc príde. Tieto slova, hádam, pozná každý z nás. Veď v týchto dňoch tento text máme piesne počuť v mnohých podobách pri rôznych stretnutiach nás ľudí. Aj my dnes na tomto mieste si ich pripomíname, lebo vieme, že príde Veľká noc a potom Turice. Tohto roku tieto nenahraditeľné sviatky prídu čoskoro. Áno, je to tak, o necelé 2 týždne začína pôstne obdobie, čas príprav na udalosti Golgotského kríža, víťazstva života nad smrťou v diele Pána Ježiša Krista. A toto všetko umocňuje, počiarkuje zoslanie Ducha Svätého, zoslanie Božieho Ducha, ktorý aj v dnešnej dobe mocne pracuje a nás rôznych ľudí zjednocuje. On aj nás dnes zhromaždil na tomto mieste a
a to v období fašiankov. Zaspievame vám jednu hymnu, budú spievať najprv deti, ale potom budú slova vysvietené na plátne, takže kľudne sa pridajte k nám. Dobre? Ten refrén, lebo sedíme tu všetci ako jedna velikánska rodina a dúfam, že aj tak sme, takže aj pieseň bude o tom, že my sme tu všetci jedna rodina. Jedna rodina, to bolo v tejto piesni a samozrejme predtým bola aj kázeň postavená na tom, že každý z nás má nejaký dar, každý sa nejakým spôsobom pričinil k tomu, aby dnešný večer bol taký, aký je. A my v tej ďalšej časti postupne dáme priestor pre jednotlivé zložky. Ono sa krásne hovorilo, že za co chceš ísť za farára, 6 dní nič nerobí, 6 dní káže, ale všetci ostatní musíme 5 dní do roboty. Ukázalo sa, že to nie je celkom pravda, že každý deň sa čosi v zbore deje a ten farár nemá ešte ani tú nedeľu voľnú, ktorú máme my. Je pri všetkých zložkách, ktoré tu máme od detí cez spevokol, mládež. Najnovšie začala mladá skupina detí, hudobno-dramatický krúžok, modlitebné spoločenstva. Dnešný večer je vlastne taký priestor na to, aby sme všetky tieto zložky trocha prezentovali na jednom mieste. Je málo priestoru počas roka, aby sme v takej možno voľnejšej, zábavnejšej podobe tieto zložky predstavili. Dnes i zajtra, v každý čas.
robil kohútik. Kohútik mlátil klások. Pozrite sa, Mičičky, koľko sa násobí mlátil. Teraz treba sa...
Bože, skláňame sa pred Tebou a ďakujeme Ti za to, že skutočne Ty si ten, ktorý si nás aj dnes zhromaždil tu na tomto mieste. Ďakujeme Ti za to spoločenstvo. Ďakujeme Ti za to všetko, čo sme už mohli vidieť, počúvať, čo sme mohli prijať do svojho srdca. Ďakujeme Ti za to, že Ty neustále nám pripomínaš cez svoje slovo, že všetko, čo máme, máme od Teba. A tak s takou úctou a láskou proti Tebe aj teraz v tejto chvíli predstupujeme a za všetko Ti ďakujeme. Ďakujeme Ti za tie duchovné dary, ktoré Ty nám dávaš a ktorými nás cítiš a ktoré potrebujeme, aby sme mohli duchovne napredovať, aby sme mohli v tomto svete vydávať svedectvo o Tebe, že Ty si náš Pán a Boh. Ďakujeme Ti za to, že Ty nás neustále uisťuješ o tom, že si Ty skutočne dobrý Boh, ktorý nám dávaš tie dobré dary. A za tie dary Ti ďakujeme a ďakujeme aj za tie hmotné dary, ktoré Ty nám dávaš, aby sme aj telesne mohli byť spieži, aby sme mohli si plniť všetky tie povinnosti, ktoré Ty nám dávaš aj do života. Tak Ti ďakujeme za to, že teraz môžeme sa telesne občasniť. Ďakujeme Ti za všetky šikovné ruky, ktoré tieto dary pripravili. A tak ťa prosíme, aby pri tom všetkom sme pamätali, že Tvoje kráľovstvo nie je samé jedine a bytie, ale predovšetkým láska, radosť a pokoj vo všetkom Duchu Svetom. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I nevod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bol na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Tak požehnaný, požehnaný. Prijali sme si teda dobrú chuť, šikovné ruky pripravili občerstvenie, dáme si minimálne hodinku a niečo na to, aby sme sa všetci občerstvili, pre každého máme